No a teraz vchádzam do stanice metra, ktorú určite všetci poznáte, napríklad z Madagaskaru, hen tie hodiny. Obrovské to tu je, kuknite sa, koľko je tu ľudí. Naozaj strašne veľa, keď sa tu človek zastaví a rozhliadne okolo seba, tak je to naozaj veľmi veľké, ale nádherné. A tu máme napríklad odchody jednotlivých vlakov. Toto je vlastne stanica Grand Central. No a tu hneď je ďalej stanica metra. Sa prejde len tadiaľto a snak môžeme vidieť napríklad metro. Obrovské vagóny. Emergency entrance. Takto vyzerá metro, no, ktoré chodí z Grand Centralu.